Ahojte, v tomto videu sa dozviete o technike dýchania Oxygen Advantage. Volám sa Pavol Grman a som školiteľom techniky dýchania Oxygen Advantage pre Slovensko, tréner a inštruktor metódy Wima Hofa. A v tomto videu sa dozviete, čo je technika dýchania Oxygen Advantage, aké sú dva piliere techniky a v čom pomáhajú, aké sú znaky dysfunkčného dýchania, ako stres ovplyvňuje naše dýchanie, ako si poriadne oddychnúť pomocou dýchacích techník a cvičení, prečo je oxid uhličitý dôležitý, ako zvýšiť prísun kyslíka do buniek, tkanív a svalov počas bežného dňa, ako zvýšiť prísun kyslíka do svalov počas tréningu. Takže poďme na to. Popularita dýchacích techník a cvičení nám čoraz viac rastie. Dýchacie techniky tu boli už aj v minulosti a zaoberala sa nimi aj staré národy a kultúry. 7 kníh čínskeho Tao, siahajúcich približne do obdobia 400 rokov pred našim letopočtom, bolo zameraných výlučne na dýchanie a to, ako nám to môže robiť problémy alebo nás vyliečiť, v závislosti od toho, ako to budeme používať. Tieto rukopisy zahŕňali detailné inštrukcie, ako regulovať naše dýchanie, spomaliť ho alebo zadržať. Hinduisti považovali dých a ducha za to isté a napísali prepracované postupy, ktoré mali vybalansovať dýchanie a chrániť fyzické aj duševné zdravie. Potom tu boli budhisti, ktorí používali dýchanie nielen na predĺženie života, ale aj na dosiahnutie vyšších úrovní vedomia. Dýchanie pre všetkých týchto ľudí, pre všetky kultúry, bolo silným liekom. Správne dýchanie je jedným z najdôležitejších aspektov zdravia, napriek tomu to väčšina z nás berie ako samozrejmosť. Vo využívaní svojho dýchu v prospech vlastného fyzického či psychického zdravia sa skrýva ale veľký potenciál. Poďme sa teda bližšie pozrieť na techniku dýchania, ktorá je čoraz viac známa a používaná hlavne medzi športovcami a trénermi. Oxygen Advantage. Čo je to technika dýchania Oxygen Advantage? Technika dýchania Oxygen Advantage je špecifický program, ktorý môže každému pomôcť optimalizovať dýchanie pre lepšie zdravie, pohodu a pre zlepšenie športového výkonu. Táto technika vás prirodzeným a postupným spôsobom naučí správnemu dýchaniu v bežnom živote. Víziou celého tímu Oxygen Advantage je, že jedného dňa každý spozná, pochopí a využije silu dýchu vo svoj prospech. Vedecky podložené poznatky o využití dýchacích cvičení pre zlepšenie zdravia či výkonnosti je čím ďalej tým viac. Aké sú dva piliere techniky dýchania Oxygen Advantage? Oxygen Advantage pozostáva z dvoch hlavných pilierov, a to funkčný tréning dýchania a simulácia vysokohorského tréningu. Optimalizáciou vášho dýchania môžete dlhodobo zlepšiť svoje zdravie, zvýšiť športový výkon, zlepšiť sústredenie, koncentráciu, držanie tela a spánok. Funkčné dýchanie má tiež vplyv na zníženie úzkosti, dýchavičnosti a astmy vyvolanej cvičením. Je to vďaka dýchacím cvičeniam, ktoré zlepšujú cirkuláciu krvi a zvyšujú prísun kyslíka do buniek. Pomáhajú rozširovať horné dýchacie cesty, nos a dolné dýchacie cesty, pľúca. Medzi benefity, ktoré vám dýchacie cvičenia pomôžu, patrí aj zlepšenie spánku, zlepšenie variability srdcovej frekvencie, zbavenie sa stresu, udržať rovnováhu medzi parasympatickým nervovým systémom a sympatickým nervovým systémom. Dýchacími cvičeniami si dokážete aj uvoľniť upchatý nos. Vyskúšajte podľa tohto videa. Ak ste športovec, môže vám pomôcť zlepšiť funkčný pohyb a znížiť riziko zranenia. Na druhej strane, simulácia vysokohorského tréningu je obľúbeným spôsobom hlavne u profesionálnych športovcov na budovanie vytrvalosti, zlepšenie schopnosti opakovaného šprintu pri kolektívnych športoch a oddelenie nástupu únavy a kyseliny mliečnej. Inými slovami, prerušovaný hyperkapnický hypoxický tréning zlepšuje anaerobnú kapacitu, zvyšuje VO2 max a ekonomiku behu a zlepšuje sílu dýchacích svalov. Z mojej osobnej skúsenosti veľa profesionálnych športovcov, ktorých som trénoval, malo príznaky dysfunkčného dýchania a zbytočne tak preťažovali organizmus. Takmer vždy by ste teda mali začať s funkčným tréningom dýchania a otestovať vaše dýchanie, aby ste vedeli vašu štartovaciu pozíciu. Ktoré sú znaky dysfunkčného dýchania? Ako zistíte, že je vaše dýchanie nefunkčné? Dýchanie ústami počas kľudu a bežných aktivít, dýchanie do hornej časti hrudníka, počuteľné dýchanie počas oddychu, časté vzdychanie,
často zývate počas dňa, paradoxné dýchanie a ľahko zbadateľný pohyb pri dýchaní počas pokoja. Neexistuje presná definícia dysfunkčných vzorcov dýchania, ale vo všeobecnosti zahŕňa akékoľvek poruchy dýchania, vrátane hyperventilácie alebo nadmerného dýchania, nevysvetliteľnej dýchavičnosti, poruchy správneho nastavenia dýchania alebo nepravidelnosti dýchania. Našli ste sa niekde medzi týmito znakmi dysfunkčného dýchania? Ak áno, dajte mi vedieť dolu pod video do komentára. Prečo je vaše dýchanie dysfunkčné? Môže to byť spôsobené napríklad príliš veľkým stresom. Ako stres ovplyvňuje naše dýchanie? Keď je človek v strese, dýchanie sa zmení. Je rýchlejšie a nepravidelné. Vzdychanie a robenie veľkých nádychov je častejšie a dýchanie je zreteľnejšie. Dýchanie nosom sa mení na dýchanie ústami a samozrejme bráničné dýchanie sa mení na dýchanie hornou časťou hrudníka, niekedy dokonca až do trapézov. Keď je telo v strese, vzorec dýchania má podobné črty ako znaky dysfunkčného dýchania. Čo by ste mali robiť, keď ste v strese? Mali by ste využiť silu dýchu a pokúsiť sa dostať telo do pokoja a relaxácie. Ako dýchať, aby ste dostali telo do stavu uvoľnenia a relaxu? Ak chcete byť uvoľnenejší, mali by ste spomaliť dýchanie, dýchať pravidelne a jemne, zmente dýchanie ústami na dýchanie nosom a uvoľnite ramená a nádych s výdychom vykonávajte cez bránicu. Vyššie uvedené odporúčania, ktoré privádzajú telo do relaxácie, sú rovnaké ako zdravé a funkčné vzorce dýchania počas odpočinku. Ako by sme mali dýchať a aké sú výhody? Zdravé dýchanie je ľahké, tiché, bez námahy a jemné. Nádych a výdych robíme cez nos, dých smerujeme smerom do bránice, rytmicky a pri výdychu by mala byť malá jemná pauza. Takto dýchali ľudia, kým pohodlie moderného života nezmenilo všetko. Vrátanie nášho dýchania. Keď sa na dýchanie pozeráme z pohľadu Oxygen Advantage, dýchanie sa delí na tri aspekty. V skratke LSD. Light ako ľahko, čiže biochémia dýchania. Slow ako pomalé dýchanie. A deep, čiže hlboko do bránice. A to predstavuje rozmer biomechaniky dýchania. Ja skôr odporúčam spojiť si skratku D, nie s deep, ale s bránicou, čiže po anglicky diaphragm. A teda vnímať to ako bráničné dýchanie. Nakoľko hlboké nádychy a výdychy sú chápané u ľudí podstatne inak, ak vychádzam z mojich skúseností práce s ľuďmi. Dýchanie ľahko vám pomôže znížiť dýchavičnosť a frekvenciu dýchania, zvýšiť krvný obeh a prísun kyslíka do buniek, zlepšiť regeneráciu a koncentráciu. Optimalizácia dýchania zlepšuje kvalitu spánku a celkovú životnú pohodu. S pomalým rytmom dýchania zvýšite variabilitu srdcovej frekvencie, odolnosť, stimulujete blúdivý nerv a optimalizujete rovnováhu parasympatika a sympatika. Dýchať hlboko znamená, že dýchame pomocou bránice. Mnoho ľudí si myslí, že hlboké dýchanie znamená zhlboka dýchať s veľkými silnými nádychmi a výdychmi. Ale nie je to tak. Zhlboka dýchať alebo dýchať hlboko znamená, že dýchate dolu do bránice. Aby ste lepšie pochopili bráničné dýchanie, odporúčam toto video. Funkčná biomechanika dýchania vám teda prináša lepšiu stabilizáciu chrbtice, zlepšenie funkčného pohybu, zvýšenie prísunu kyslíka a tiež upokojenie mysle. Jednou z najdôležitejších vecí, ktoré si treba uvedomiť je, že na to, aby naše dýchanie bolo funkčné, potrebujeme kyslík aj oxid uhličitý. Prečo je oxid uhličitý dôležitý a čo je to Bohrov efekt? Produkcia oxidu uhličitého v ľudskom tele je asi 200 ml za minútu. Vzniká ako vedľajší produkt bunkového dýchania, pri ktorom sa potrava, glukóza, tuky a bielkoviny spojí s kyslíkom a dodáva telu energiu. Oxid uhličitý je primárny regulátor pH krvi, katalizátor na uvoľnenie kyslíka z krvi do buniek a dilatátor hladkých svalov. Naozaj som povedal katalizátor na uvoľňovanie kyslíka z krvi do buniek? Áno, bez oxidu uhličitého nemôžeme dostať kyslík z krvi do našich buniek. Je to pomenované ako Bohrov efekt. V roku 1904 Christian Bohr, dánsky biochemik, zistil, že čím nižší je parciálny tlak oxidu uhličitého v arteriálnej krvi, tým väčšia je afinita, či naviazanosť hemoglobínu ku kyslíku, ktorý prenáša. Zvýšenie koncentrácie oxidu uhličitého v krvi vedie k priamému zníženiu pH krvi, čo spôsobí, že krvné hemoglobínové proteíny
uvoľnia kyslík do bunky. Tento proces dostal názov Bohrov efekt. Zjednodušene povedané, čím nižší je parciálny tlak oxidu uhličitého v arteriálnej krvi, tým menej kyslíka uvoľňuje hemoglobín do buniek na výrobu energie. Takže oxid uhličitý je našim primárnym stimulom na dýchanie. Pri dýchaní nosom počas cvičenia sú hladiny oxidu uhličitého vyššie a prijatý kyslík sa efektívnejšie distribuuje do unavených tkaní a svalov. Ako zvýšiť príjem kyslíka počas odpočinku a fyzickej námahy? Kľúčom je dýchanie nosom počas odpočinku. Nádych aj výdych. Okrem funkcie čuchu plní nos aj dôležitú funkciu filtrovania, zvlhčovania a ohrievania vzduchu pred vstupom do plúc. Keďže nosné dierky sú výrazne menšie ako ústa, dýchanie nosom vytvára približne o 50% väčší odpor v porovnaní s dýchaním ústami, čo má za následok o 10 až 20% vyššiu spotrebu kyslíka v krvi. Zdravé dýchanie nosom je veľmi dôležité. Umožňuje telu využiť oxid dusnatý a oxid uhličitý v krvi na rozšírenie ciev. Takže dýchanie nosom pomaly a rytmicky pomáha dýchať hlbšie do plúc. Potom sa produkuje nosový oxid dusnatý a redistribuuje krv v plúcach. Zlepšuje ventilačnú perfúziu, aby sa zlepšil príjem kyslíka v krvi. Ako zvýšiť prísun kyslíka počas odpočinku a bežných denných aktivít? Počas odpočinku a počas chôdze, nakupovania, práce dýchajte ľahko, pomaly a cez bránicu. Ako zvýšiť prísun kyslíka pri cvičení? Už vieme, že oxid uhličitý je našim primárnym stimulom na dýchanie. Dýchanie nosom počas fyzického cvičenia spomaluje rýchlosť dýchania a znižuje objem dýchania, čo spôsobuje zvýšenie oxidu uhličitého v krvi. Ak niekto počas tréningu či cvičenia netrénoval aspoň 6 až 8 týždňov dýchanie nosom, môže byť pocit nedostatku kyslíka pri určitej intenzite dosť silný a môže viesť k prechodu na dýchanie ústami. Dýchanie nosom je vhodné pri nižších stupňoch intenzity, kde je minútová ventilácia menej ako 35 litrov. Keď je minútová ventilácia 35 až 41 litrov, človek s najväčšou pravdepodobnosťou zmení dýchanie nosom na dýchanie ústami. Rôzne štúdie nedokázali identifikovať presný bod zmeny dýchania nosom k dýchaniu ústami, pretože to je ovplyvnené citlivosťou jednotlivca na hromadenie oxidu uhličitého, metabolizmom a veľkosťou nosa a nosdier každého človeka. Priestranná nosová dutina a veľké nosové dierky sú výhodné pre dýchanie nosom pri fyzickom výkone. Vďaka väčšiemu otvoru kladie dýchanie ústami menší odpor pri dýchaní. Dýchanie ústami je rýchlejšie a umožňuje väčšiemu objemu vzduchu vstúpiť do plúc. To však znižuje úroveň oxidu uhličitého v krvi, takže to vedie k zníženiu pocitu nedostatku kyslíka. Intenzita cvičenia, ktorú by mohol zdravý človek dosiahnuť pri dýchaní nosom, predstavuje 85 až 90% maximálnej záťaže človeka aspoň na krátke obdobie počas testu. Aby ste znížili pocit nedostatku kyslíka počas fyzického cvičenia pri dýchaní nosom, pracujte na vašom dýchaní a dýchajte zľahka. Znamená to, že by ste mali dýchať taký objem vzduchu, aký potrebujete, nie viac, potom dýchajte pomaly, takže znížite frekvenciu dýchania a z hľadiska biomechaniky dýchania dýchajte so správnym využitím bránice. Ak ste rekreačný športovec, mali by ste dýchať nosom pri všetkých nižších intenzitách počas tréningu, ktoré sú potrebné na zlepšenie aerobnej kondície bez akéhokoľvek špecifického prispôsobovania sa procesu. Preto sa odporúča, aby rekreační športovci vždy udržiavali dýchanie nosom. Ak je pocit nedostatku kyslíka veľmi silný, že je potrebné otvoriť ústa, jednoducho spomalte a dovolte, aby sa váš dých ešte raz upokojil a vy zvládnete dýchať znova opäť nosom, napríklad pri behu. Ak ste profesionálny športovec, asi bude pre vás najlepšie striedať dýchanie nosom s dýchaním cez ústa. Vysokointenzívny tréning si bude vyžadovať, aby športovec dýchal ústami. Je to v poriadku, nenúte sa silou mocou dýchať nosom.
som. Ale pri tréningu s menšou ako maximálnou intenzitou a kedykoľvek inokedy by sa malo aktívne dýchanie nosom aplikovať. Napríklad profesionálny športovec môže trénovať až 50% tréningu so zatvorenými ústami, so správnym nastavením dýchacích cvičení, tréningom dýchania a pravidelnou prácou krok za krokom môžete ako profesionálny športovec dosiahnuť oveľa viac. Je potrebné mať na pamäti, že dýchanie nosom je spojené s funkčnosťou vašej bránice. Pomôže vám teda aj k lepšej posturálnej stabilizácii pri fyzickom výkone. Ak chcete úplne aktivovať svoju bránicu, pozrite si video aktivácie bránice pred tréningom a posuniete svoj core a hlboký stabilizačný systém na vyšší úroveň. Ak sa vám video páči, zdieľajte ho so svojimi priateľmi a tiež, ak mi chcete pomôcť rozšíriť náš YouTube kanál, kliknite na tlačidlo odoberať. Pre tých, ktorí chcú vedieť viac, pozrite si v popise videa naše kurzy zdarma. Ak vám niečo z videa nebolo jasné alebo máte nejaké otázky, tak mi kľudne napíšte do komentára pod video. Aké sú vaše skúsenosti s dýchaním počas fyzickej aktivity? Ako dýchate vy, keď idete behať alebo si idete zatrénovať? Dajte mi vedieť vaše skúsenosti, napíšte mi ich do komentára, som zvedavý. Držím vám palce a vidíme sa na budúce. Ahojte.